No, takže sme na stánku Bengolufsen, čo je firma známa aj u nás v Bratislave. A je tu televízor Eclipse. Videli sme televízory viacerých značiek, ale toto je veľká špecialita. Mišo, keby si mohol povedať o tom, prečo Bengolufsen? To obyčajne je zvuk. Tuto vidíme aj reproduktory rozobrané, ale asi to je aj o obraze. Je to aj o obraze a je veľmi ľahko rozoznateľné, keď je niečo Beovision, tak je to automatický televízor, takže tuto majú verziu, že Eclipse, je to totálna novinka, to ešte nenájdeš minimálne na slovenských Bengolufsen stránkach. Sú dve verzie, 55 a 65 palcová a špecialitou tejto HDR OLED telky je teda nielen ten obraz, ale aj ten zvuk, lebo keď si všimneš, tak dole máš vlastne Sound Center, to je taký reproduktor, ktorý teda zvláda ten priestorový zvuk. 7.1, máš tam výškové meniče, stredové, proste je to tak všetko rozmiestnené, ako to oni vedia. Oni ten zvuk vlastne takto konštruujú, čo je veľmi zaujímavé, že oni ti ukážu tie produkty, ako vyzerajú znútra. To málo kde to proste firmy robia, ak si nedoneseš vlastný šrobovák. No, mňa celkom zaujalo napríklad ten podstavec, že čo všetko je tam. Osobne som si myslel, že tam je len kus plechu, ale tu vidím, že to je orloj. Toto by mal byť teda, ak sa nemýlim, motorizovaný podstavec, čiže toto sa ti otáča, ono podľa toho to bude asi aj ten názov, lebo televízor nemá s Eclipsom nič spoločné, ten obraz je plochý, nie je to zahnutá televízia, takže bude to o tom podstavci. Vidím, že tá technológia je od LG, to znamená, je to OLED televízor. Keď sa na to pozriem, tak vidím, že tie farby sú dosť dobré a takisto aj ten kontrast, lebo oni tu prezentujú čierny obraz, lebo to je najväčší problém, zobraziť dobrú čiernu farbu a toto tu pekne vidno. No oni tomu hovoria, že pitch black, to znamená, že to by mala byť naozaj tá čierna. Takže áno, je to najnovší televízor teda od tejto dizajnerskej firmy. Možno, že by sa nám ho podarilo dostať aj do redakcie, ale nie som si istý, že koľko toto bude stáť a či si niekto zoberie na triko to vôbec previesť. Dobre, takže toto bola prezentácia televízora Bengolufsen Eclipse a musím povedať, že naozaj Mišo má pravdu, to znamená, že oni ukážu vám, ako je ten systém 450W reproduktor, ako to vlastne vyzerá a vidíte aj základné elektronické obvody. A takisto aj priznávajú, že je to technológia od LG, čo je najväčší výrobca OLED obrazoviek na svete. Takže toto je zo stánku Bengolufsen.